Začal s baletom, po rokoch ale odišiel za lepším zárobkom do cudziny a teraz časť toho, čo vo fabrike zarobí, posiela chudobným deťom. Na ďalší z tatranských vrcholov sa Jano Tribula vydal s Mírom Vrábeľom. Tí, čo ho poznajú, mu inak ako Čviro nepovedia. Inšpiratívny muž svoj život zasvetil pomoci iným a nielen o tom nám porozprával cestou na Kôprovský štít. Môj vzťah horám je pozitívny, ale nakoľko pracujem v zahraničí, prídem domov unavený. Nemám na to veľa času, ale keď prídem, tak to užívam naplno. Je to zážitok. Začíname pod Popradským plesom pri zastávke električiek a každým krokom pôjdeme už iba vyššie. Dnes prejdeme okolo 20 kilometrov s prevýšením cez 1100 metrov. Počasie je krásne, letné a prázdninové. Teším sa hore, nohy vládzu, nakoľko som tanečník a stále hovorím, nohy fungujú. S dýchom to ide ťažšie trošku, ale menšie prestávky, ale dáme to. To by nebol Čviro, aby to nezvládol zase. Tento východniar má za sebou zaujímavú životnú cestu. Dá sa povedať, že čo sa chytí, tomu ide. Začal som poľnohospodársku školu v Lipanoch a počas studia som išiel na konkurs do Košického divadla, kde ma zobrali a chodil som raz týždenne dvakrát do Košic na hodiny baletu a po maturite som nastúpil ako člen baletu Elev a po 2 rokoch som dostal riadnu zmluvu ako člen baletu. Takže fungujem od 16 rokov. 14 rokov som to vydržal po škole. Bolo to veľmi zaujímavé povolanie. Ráno som sa zobudil a som išiel rád do roboty. To teraz nehovorím, že nemám rád svoju prácu, ale to bolo iné. Ráno vstaneš a teším sa. Už večer sa teším na ráno. Toto nikdy nezabudnem na ten pocit. Umenie mám v krvi, bez toho sa nedá žiť v mojom živote. A nie, že sa nedá žiť, preháňam, ale je súčasťou môjho života. Svoj talent využil aj na organizovanie benefícií. Všetky peniaze potom rozdeľuje chorým a biedným deťom v jeho rodnej Starej Ľubovni, ale pomoc nasmeroval už aj do ďalekej Afriky. Dá sa povedať, že si tam adoptoval sirotinec. Pre mňa nepochopiteľné, keď dieťa nemá čo jesť. Pozeráme kalendár, že už sa blíži ten deň, kedy asi budú mať prázdny sklad. Samozrejme dobre cítime, lebo vieme počítať, deti sú hladné. O mesiac sa zase ozvú. Zás poprosím ľudí okolie, doložíme my zo svojich a takto im plnohodnotnú strávu. Už teraz sme nastavili, že tých 730-40 eur potrebujú tie deti. To nás pozná, nie je to cudzie, že Pán Boh nám nedal deti, takže tak beriem, že je to dar od Boha, že máme pomáhať chorým deťom v našom okolí a takisto aj v Ugande. Sú tam siroti bez rodičov, takže sú to naše deti. 70 detí je dosť slušná pálka. Po celých Tatrách sú už takéto tabule, ako sa máte správať, keď stretnete medveďa. No, kto vie, či tu už nebol. Ostal tu len cumel. Do nášho cieľa máme 2,5 hodiny, k Hincovmu plesu hodinu. No a cestou stretávame ľudí, ktorí smerujú na rysy a idú s vínačkou. A čo nesiete? Cesnak asi do guľa. Držte sa. Aj vám pekný deň prajem. A vám všetko dobré. Ja som taký čvírko, takže vyletím hore raz, dva. Toto je zaujímavý štýl turistiky. Mirko si trošku nadbehne a potom si sadne a čaká nás. No čo, Martin? Nič, tak premýšľam nad Mírom, lebo oblečený je jak do kaviarne, ale vybehol to jak baleťak. Tak je to baleťak. Aha, no tak to asi preto. Môj štýl je dostať sa hore čo najskôr, aby som nevychladol. Zaujímavé vidieť Kamzíka naživo, že? No určite, prvýkrát v živote sa priznám. Je to zážitok celé toto. Možno ste to nevedeli, ale Veľké Hincové pleso je najvyššie zarybnenou lokalitou na Slovensku. Žije tu pstruh potočný. No čo, už tam budeme? O chvíľočku sme tam. To je to najväčšie klamstvo v Tatrách, že o chvíľu ste tam. Leto v Tatrách patrí turistom všetkých vekových kategórií a občas stretnete turistu s exotickým zjavom a ľubozvučnou slovenčinou. Potom zás rezký krok a pani, ktorá má na chrbte 7 krížikov. Budem mať 73. Ako srnka ste v tých kopcoch? No to som rada, ďakujem za pochvalu. Ale ja tu chodím často a veľmi rada. Ahoj. Ahoj, ahoj. Odkiaľ si? Volám sa Žantíri Dalmeida, narodil som sa v Prešove, žijem v Prahe a otec je zo západnej Afriky. Našim hosťom a občas aj kameramanovi Maťovi hovorím, že nikdy sa netreba vzdávať, treba sa naučiť oddychovať, nie končiť. No čo hovoria? Skali, že Čiro si fantastičný. To som nešiel ja vrchom, ale spodkom. Na čo nám krídla perie.
Ďakujem. Čau. Ďakujem pekne. Po dnešku budem vášnivý turista, sľubujem sám sebe, mojej manželke, ktorú pozývam. Anička, neboj sa, prekvapím. Nebudeš ma musieť lanáriť, že tam hore na kopci je reštaurácia, tam si dáš duškovú polievku, už bez polievky pôjde. Miro aj na štíte veľa hovoril o pomoci iným. Jeho dobrácke srdce bolo cítiť v každej vete. Niekedy stačí milé slovo, povzbudenie tým ľuďom dať najavo, že nie sú v tom sami, že sme s nimi a nie je všetko o peniazoch, ktoré sú dôležité, ale tá morálna ľudská podpora. A ja si myslím, že my zdraví ľudia, nehovorím, že sme im to dlžní, ale je to naša taká ľudská povinnosť tým chorým ľuďom, handicapovaným pomáhať. A to je aj jeho recept, ako prežiť naplnený, šťastný život. Ja ho mám. Jak som spomínal, som veriaci, máme Boha v srdci, veríme, že nám pomáha. Toto nás ženie dopredu a máme sa s manželkou radi. Aj keď nám Pán Boh nenadelil deti, ale stále sme v takom trojolníku, my dvaja a Boh a snažíme sa ten život žiť tak, aby bol nielen pre Boha, pre moju rodinu, ale pre celé moje okolie zaujímavý. Mirko, na to, že toto bola tvoja vysokohorská premiéra, išiel si úplne v pohode, mal si fajn tempo a dúfam, že sa mi to iba nezdalo, že tu hore si sa úprimne tešil. Ďakujem ti za tvoj čas, prajem ti do ďalších dní veľa radosti a nevždy nachádzaš podporu pri svojich dobročinných aktivitách. Nech sa ti darí. Ďakujem, Janko, ja ti chcem poďakovať za nádherný výlet dnešný denný, že si ma vybral tak vysoko do Tatier. Prvýkrát v živote zažil niečo také. Aj nech sa darí aj tebe. A je mi super, neviem, či to už je konečná toto, teraz už som frajer, keď sme hore, ale ideme ešte cestu dole, tak úplne som vypol. Tento štít je skvelým typom na letné potulky horami. Cestou nejdete v zástupe turistov a výhľady sú dokonalé, možno ešte krajšie, ako keď sa pozeráte z vrcholu rysov. Nechajte sa inšpirovať, nahovorte aj kamarátov a doprajte si zážitky, na ktoré budete dlho spomínať. Z Kôprovského štítu Miroslav Čvíro Vrábel a Jan Tribula, televízia Markíza.